Takže čus za to búza, vítam vás z nového videa a dneska si zahráme Rivals. Prepačte ľudia, dlho som nenatáčal, ale nemohla som, alebo ak to mám povedať, tak dneska si ideme zahrať. Prepáčte za tú grafiku, ale seká mi to. Takže ideme na to. Vždycky hrám, že 1v1, aby som mohla mať, že ten level 100, aj to je také, že rýchlejšie. A dneska sa pokúsim dať, že 200 win, akože tých, chápete, ne? Takže skúsim sa neprehrať ani 2 kola, pretože viem, že vždycky jedno prvé prehrám alebo niečo také. Takže ideme na to. Prv vám ešte ukážem, že aká mám zbranie. Dobre, ľudia, nie je to flex, ok? Hrám to poctivo, takže tu mám, že bow, mám assaultku, RPG, shotgun, sniper, dagler, flare gun, headgun, revolver, spray, maul. Áno, to som urobila, že nie, no dá sa povedať, že aj tomu quest, ale nie je to quest, je také, že no. Knife, fist, totok, flashbang, granát, jumpe, to som urobila za task. A medkit, to som tiež urobila poctivo. Smoke granát som povedala, že No takže ideme na to. A môžem vám dať potom, že aj rady na nejaké šortiky, že ak si zväčšia aj túto kameru, aby sa vám ešte hralo. Takže ideme na vedľa. Ľudia, chcem vám ešte povedať, že tak často nebudú vychádzať videá, pretože kvôli škole a tak, viete však. Takže nejak tak, no. Arena. Ale akože budú vychádzať občas videa, ale nie až tak často. Neviem, prečo mi to bude zobraziť taká vesnica. Knife, ok. Pardon, ale to bolo, že lebo mne to strašne seká. Môžete je sami akože potvrdiť. Ale je to profik, no. Takže toto kolo prehráme. Mi to úplne jedno. A prehráme, takže mi to úplne. Však keď je to profik, vole. Dobre, nebudeme sa rozčulovať, ticho. Skúsim sa ho zabiť aspoň jedenkrát. Skoro ľudia. Nevadí. Je to profík, proste 144 level, to sa nedá proste zabiť. Ale chytla som ho aspoň. Špíňak. Mohol byť kill. Reálne, že to mohol byť kill. Yes! Konečne. Ale zase som není až taký noob. Prosím, chcem vás o niečo požiadať, že aby ste nerobili hejtovacie videá na mňa. Neviem, akože, čo som urobila, že na YouTube, ale prosím vás, nerobte na mňa hejtovacie videá. Nepáči sa mi to a je to aj tak, že keby ste to aj chceli urobiť, tak by ste mali mať najprv na to moje povolenie, lebo taká jedna youtuberka Niky.sk, ale jak to bolo nejak tak, dávam sem potom niekde jej meno. Asi. Takže ona robí často na mňa hejtovacie videá, že keby ste u nej mohli zrušiť odber aspoň, alebo nejak tak.
Tak ale doporučujem vám, že ona je veľmi zlá. Snažím sa ja byť dobrá, lenže ona to robí proste tak, že neviem, môžeme urobiť potom to video, že nejaké video, kde proste kecáme a stream skôr nejak o nej niečo povedať, ale akože neviem, no. Nechcem mu hejtiť, lebo je začínajúci youtuber ešte len teraz. Mám takého, že kamaráta, že môžete mu dať tiež odber. Dávam mu, že jeho meno. Že keď si toto video kúkáš, tak ti hovorím, že máš dobré videá, bro. OK, takže už máme, že druhé kolo. Nehrám z RPGčkom, ale že mám ho tu pre istotu kúpiť niečo. Takže ideme na to. Ideme. A keby ste, mám ešte jednu pripomienku na tú Niky, či to reálne meno není jej Niky, ale nechcem vyzradzovať jej práve meno, lebo nech vám to hovorí ona sama, ale nebudem to hovoriť, že o tej Niky, že keď budete vidieť jedno hejtovacie video, prosím vás, aspoň jeden z vás, prosím, veľmi vás prosím, tak chcem, aby ste niečo iba k tomu povedali, že nech to už nerobí, pretože mňa to štve. Ona ma nepočúva, ale že keď budete hrať akože ste jej fanúšik a neviem čo, tak podľa mňa vám to zožere, alebo však ona je, jak sa dá povedať pekne, že je sprostá, alebo niečo také. Vieš čo, Niky, keď kúkaš na toto video, tak mňa nezajíma, že kúkal som si aj to video, čo si na mňa urobila teraz. Ale mňa nezajíma, že robíš na mňa hejtovacie videá, akože zaujíma ma to, ale akože je to otravné. Keby som mala ja urobiť na teba hejtovacie videá, to isté, čo aj ty na mňa robíš, a kľudne aj začnem to robiť, lebo je to pomsta a pomsta je sladká, tak by si tiež plakala, ale ja neplačem, lebo akože držím, ale neplačem. Pretože nie som ty. A akože wow, chváliš sa, máš kamarátku, ktorá ti tiež nadávala. Ty vole. Tá Stars, jej kamarátka, no akože už je jej kamarátka, pretože tá Stars jej nadávala, že smrdí a neviem čo. A ty vole, a teraz sa s ňou kamaráti reálne. Ja som jej povedala, ona mi reálne dala sama to, ona mi reálne sama dala jej údaje od YouTube, že nech jej striham videá. A proste ona proste povedala, že na mňa zavolá policiu a neviem čo, keď policajt by sa aj vysmial, ja neviem. Bo tak proste, že random by zavolala na mňa policiu, bro. Ty vole, to by ani bezdomovec nevidel. Vole. No, vráťme sa k tej Stars, že ona bola jej nepriateľka, alebo neviem čo, proste oni, že chodili spolu do triedy, alebo ešte také, vole. A ja neviem ani prečo sa k tomu vrátim, proste mňa asi začal šíbať, alebo niečo také. Ideme na tretie kolo, takže ideme k tej Stars zase. A ona bola, že nepriateľka, tá Stars. Jej pravé meno je, že Laura. To je jej druhý YouTube kanál, alebo niečo také. Moje meno by ste už mali vedieť, už som to tu hovorila niekedy v minulých videách. Takže keď budete robiť ešte raz na mňa hejtovacie videá, tak vás nahlásim. A je mi to úplne jedno, že kto ste. Vidím to, čo vidím,
tak vidím a čo nevidím, tak nevidím, ale prostě, že keď to vidím, tak prostě ohlasím. Mňa to prostě už nezajímá. Určite si to sami. A keď hovoríte, že ja na vás robím hejtovacie videa, áno, budem robiť ešte len teraz. Po tomto videu. Lebo pretože chcem vám to vrátiť, aby ste sa cítili tak proste ako ja. Dobre, takže už to nebudem radšej okecávať o tej Stars, lebo obidvom šibe. Včera bolo, že stávanie mája. A taká jedna už moja nekamarátka, už sa spolu že nekamarátime, takáže Jasmína. A ona mi poslala, že fakera, akože napísala mi, že ignorant, môžem vám tu niekde dať aj fotku potom, ale neviem, či môžem, alebo tak. Natočím vám potom, že on je short, aby ste vedeli, že to je. Možno, že vám natočím on je short, ale možno, že aj nenatočím, ja neviem, akože. Ona mi proste napísala, že som ignorant, aj keď vie dobre, že sa s ňou nekamarátim, tak mi to proste, že napísala. Napísala mi to, že som ignorant, potom mi poslala, že fuckere, takže tie emoji fucker. A potom poslala mi také, že anime nálepku mi poslala. A tam bolo, že také, že naštvaté anime. A tam bolo, že jej fotka, akože tej Lily, a ukazuje mi proste, že fakera. A ja som jej potom, že napísala na to, počkaj, vám to môžem aj prečítať, jak to ešte mám. Dobre, teraz som jej, že proste napísala, nie teraz, ale napísala som jej, že a čo, proste mňa to nezajímá. A bolo tam, že ešte, že Lily na teba čaká. A mňa to bolo u Pipi. To už mám. Takže nejak tak ľudia, no. Ale akože neviem, za čo to mám, robím iba, že svoje videá, keď ma chcete hejtiť, tak si ich bežte hejtiť ku niekomu inému, alebo proste, vole, ja neznášam mojich hejterov. Už to ani, že není moje hejtery, tak proste, že úplne, že random. Ja neviem, no. Dám vám tu asi, že moju WhatsApp skupinu, aby ste mohli sledovať aj môj kanálnik a tak. Takže nejak tak. Ale teraz mám že nový telefon, ľudia. Mám že nový telefon. Takže všetko tam mám že nové. Takže neviem, či to už pôjde nejakou robiť. Mám rodičovskú kontrolu, takže neviem, no. Takže toto bylo asi konec videa, neviem. Toto bylo, že konec videa. Možno, že ani toto video nedám, pretože je také o ničom. Bude bez toho a tak. Má to 13 minút iba. A takže zatím, čo bol za autobus, sledujte ma ďalej, dúfam, že máme už niekedy 100 odberateľov. A budem rada, že keď aj dám, že aj 200, ale to je už vaša vec. Budem aj natáčať šortíky, možno videá bez hlasu, aj tak, s hlasom. Budú vychádzať aj iné videjka, nie iba o hrách a tak. Ale musím si to najprv nejako prepojiť. Takže čus, bol za to, ideme sa od ďalšieho videa. Čus.